Aký máš názor na festivály? Dobre sa ti tam hrá? Kde ste hrali tento rok? Tak ja som nehral práve tento rok s nimi žiadne festivály, lebo ja som sa vrátil v septembri, ale predtým, ako sme hrali, tak hrali sme na Lodenici párkrát, potom Huritán sme hrali dávno v Bratislave a v Ostrave, Kalezov, Ostrava, potom v Prahe sme hrali, ako sa to volá? United Islands of Prague. To sme hrali. Páči sa ti to hranie tam na tie festivály? Mne sa páči práve, že festivály, príde tam viac ľudí. A máte možnosť? Máme možnosť aj vidieť aj iné kapely, pretože na tieto festivály sa väčšinou amatérske kapely nedostanú, takže sú tam väčšinou profesionálnejšie kapely a môžeme sa porovnávať nejako. A je aj väčšia propagácia, či už na internete, alebo v médiách. Máme stranné listky tam, nápoje listky zdarma. A? A to fíle. A väčšie.